Z akého priestoru sa snaží väčšina ľudí, väčšina našej spoločnosti vytvoriť hojnosť? Z identity chudoby, z identity toho, že nie je, že máme málo, že nie je dosť. Hej, z tohto priestoru. Nie je možné z priestoru makačky, z priestoru dobrého dievčaťa, tej, ktoré si zaslúži, z priestoru tej, ktorá má ostré lakte, vytvoriť skutočnú hojnosť. Kým naša identita a vôbec sa téma okolo seba, prijatia, už čím ďalej tým viac vzťahov, to všetko je spoločensky akceptovateľné. Áno, že chceme viac lásky, to je OK. Chceme si viac rozumieť, to je OK. Chceme sa viac ľúbiť a chceme byť viac ľúbené, to je všetko OK. Ale že chcem byť bohatšia, chceme viac peňazí, spoločensky, to nie je veľmi akceptované. Identita bohatého človeka, ktorý žije v hojnosti, má na sebe extrémne veľké závažia limitujúcich presvedčení. Zvonku hlavne, od ľudí okolo, alebo identita bohatého človeka má extrémne veľa limitujúcich presvedčení znútra, preto tak strašne veľa ľudí, extrémne veľa ľudí nedokáže vystúpiť z chudoby. Pretože nechápu, že to nie je tým, čo robia, nerobia, koľko robia, kde robia, ako, lebo vy už viete zo včerajška, že najprv potrebujeme byť a z toho bytia konať, aby sa niečo zmenilo, nie naopak. Takže z akého priestoru sa snaží väčšina ľudí, väčšina našej spoločnosti vytvoriť hojnosť? Z identity chudoby, z identity toho, že nie je, že máme málo, že nie je dosť. Hej, z tohto priestoru. Kto z vás sa cíti v téme peňazí 100% dobre a 100% komfortne? Kto z vás dokáže bez myhnutia ako povedať, že miluje peniaze, chcem viac peňazí, chcem byť bohatá, chcem si užívať luxus, nech to pre vás znamená čokoľvek, lebo luxus nemusí byť len drahý hotel a kabelka, ja sa k tomu dostanem, môže to byť, že chcem mať chalúbku pod lesom a to je môj luxus. Kto sa cíti pri takomto práve absolútne ani brvou nemihne, ani ničím to v nás nezakýva? Takto to mám, som stelesnené bohatstvo, som stelesnená hojnosť, som vlastne stelesnený blahobyt a takto to je. Kto? Napíšte ja a keď to tak nemáte, tak napíšte ja nie. Väčšina ľudí, s ktorými som sa stretla, síce možno aj napíše, že milujem peniaze, ale niekde v nás to pracuje, niekde v nás to pohrká. Ešte keď to mám povedať verejne. Hej? Prečo? Pretože naozaj vzorce okolo blahobytu versus nedostatku, vzorce nedostatku sú extrémne hlboké, obzvlášť v téme hojnosti. Pochádzajú podobne ako vzťahové programy zo starých generácií, z minulých čias, z toho, ako naši rodičia, prarodičia, praprarodičia žili, o čom boli presvedčení, čomu verili, čo videli, z úrovne vedomia, ktorá už ale nie je v zhode s tým, čo žijeme teraz, energeticky, ale zároveň sa prejavuje v tej našej hmote. Pretože máme okolo peňazí záplavu nepríjemných pocitov, vzorcov, vedomých, nevedomých presvedčení. A keď to tak máme, tak z akého priestoru tvoríme? Samozrejme, že z priestoru nedostatku. Ja som vravela, že sme sa narodili do hmoty a tá hmota je nám k dispozícii, pretože vedomie tvorí hmotu. My sme vo svojej podstate páni tejto hmoty, ale to nevieme. Zabudli sme na to. Nikto nás to neučí. Odhryzli sme jablko zo stromu poznania, nepoznania a začal sa boj o zdroje. Začal sa boj o to, kto bude mať viac, kto prežije, kto neprežije. Naše zranenia, naše presvedčenia, tá naša identita chudoby, nedostatku je to, čo nám bráni si to naplno dovoliť. Hej? Kto to pozná, že keď chcem viac, som nevďačná? Takéto presvedčenie, že keď chcem niečoho viac, tak som nevďačná. Čož je absolútny nezmysel. Ja môžem byť vďačná za to, čo mám a zároveň chcieť viac. Kto sa cíti divne, keď vlastne si má dovoliť chcieť viac a nie trošku viac, nie o 5% viac, o 10% viac, ale oveľa viac. Prečo chcieť viac je hriech? A nie, že chcieť viac peňazí je hriech. Je hriech chcieť viac lásky, je hriech chcieť viac smiechu, je hriech chcieť viac radosti, je hriech chcieť viac slobody, viac hodnoty vo svojom živote? Nič z toho nie je hriech. Ale zrazu peniaze, bumbát. Prvá oslobodzujúca vec, ktorú spolu skúsime, je dovoliť si chcieť viac. Kto si dovolí, že povedať, že chcem viac času, nie je problém.
Chcem viac dobrých vzťahov, nie je problém. Chcem viac príležitostí, nie je problém. Ale aký pocit v nás vyvolá, keď nahlas pred ľuďmi vyslovíte, ja chcem veľa peňazí, ja túžim byť bohatá, ešte viac bohatá, chcem byť veľmi bohatá. To ja sama cítim, ale už tým pracujem roky, tento kameň v mojom soláre. To sa nesmie, to sa nerobí, to nejde. Prečo? Pretože sme počúvali od detstva, vychádzajú z mentality nedostatku, z presvedčenia o tom, že nie je dosť, sme počúvali čo? Nevytrčaj, buď rada, že máš to, čo máš, môžeš aj o to prísť, buď spokojná, zapadni, no jasné, to už akurát na teba sme tu čakali, celý svet na teba čaká, ako ty budeš bohatá. Aké takéto slova ste vo svojom živote zažili? Zuzka píše, je to hriech v ponímaní, čo si o tom druhý povedia. Takže nie je to hriech vo mne, len skúmaj si tie presvedčenia. Nech super, že už vyplavujú na povrch sa. Že už vyplavávajú na povrch. Takže je to hriech, nie preto, že ja to chcem, ale čo iní na to povedia. Čo iní na to povedia. Ako môžeme vedieť, čo na to iní povedia? Keď poviem, milujem peniaze a chcem ich veľa a postavím tu 20 vás, alebo 20 bežných ľudí, tak jeden povie, no jasné, to je v pohode, úplne, som s tým OK. A druhý povie, fuj, tak ty pôjdeš do pekla. A zase celá škala medzi tým. Ako môžem vôbec riešiť ja vnútorne, čo iní povedia? Pretože každý povie niečo iné. Čo hovoria tí iní? Čo metóda 4 prstov hovorí? O kom hovoria? O akej projekcii hovoria? Čo vidia, keď o vás hovoria? Oni vychádzajú zo svojho vlastného priestoru nedostatku. A ja vám garantujem, že veľká väčšina tých ľudí, ktorí vám povedia, že je hriech chcieť viac peniaze, sami chcú viac. Sami túžia po viac.